milí priatelia, Šimečka, vnuk bojovníka proti Mandelinke Zemiakovej a vatikánskému agentovi spolu s pracujúcim ľudom žiadali najprísnejšie tresty pre Horákovú. V poslednom čase sa objavilo niekoľko zaujímavých príspevkov týkajúcich sa eurokomsomolca Šimečku a jeho starého otca, klamlivo označovaného za nejakého disidenta, pritom išlo o kovaného trockistu, ktorý na Komenského univerzite prednášal marxizmus. Dočítal som sa, že ako fanatický sliedič ľudí s iným zmýšľaním sa stal predlohou prvého Kunderovho románu Žert. Románu o tom, ako obyčajný vtip napísaný na pohľadnici spustil lavinu vyšetrovaní a represií trockistickými nadšencami. Ak si chcete tento film o Šimečkovom dedovi pozrieť, do popisu prikladám link. Stačí si pozrieť 3-minútovú ukážku z filmu, aby ste boli v obraze. Dočítal som sa, že ako ambiciózny trockista sa vyznamenal aj tým, ako zorganizoval verejný súd s tedy mladým Milanom Lásicom, lebo vraj spôsobil rozklad organizácie ČSM na VŠMU. V 68. roku Šimečku vylúčili zo strany a odtedy je označovaný ako disident. Človek by si myslel, že disidentom je niekto, kto sa bývalému režimu postavil, ako napríklad Čarnogórsky. Ale nie. Je ním Šimečka, ktorý nebojoval proti komunizmu, ale komunisti ho vyhodili zo strany ako trockistu, pretože už vtedy presadzoval obdobu dnešného nového svetového poriadku. Šimečka má však aj druhého starého otca z matkinej strany, ktorý bol od polovice roka 1947 šéfredaktorom denníka Pravda, Eduard Frisch. Ak hádate, že ide o obdobie, keď sa chytali mandalinky a viedli politické procesy s nepriateľmi ľudu a imperialistickými agentmi, hádate správne. On prijal do pražskej redakcie Pravdy Vieru Hloškovú, ktorá svedčila v procese s Horákovou a v roku 1952 obviňovala Husáka, že pripravoval odtrhnutie Slovenska od Československa. Husák bol potom v procese s rozvratnou skupinou buržoáznych nacionalistov na Slovensku odsúdený na doživotie. Šéfredaktor Pravdy Frič dôkladne pokrýval aj politický proces s biskupom Vojtašákom, o ktorom písal ako o špionovi z Vatikánu, podnecovateľovi vojny a zradcovi ľudu. Ďalšie články s názvami ako vysokoškoláci žiadajú prísny trest alebo zamestnanci rôznych závodov žiadajú pre biskupa najprísnejšie potrestanie. Ako vidieť, šéfredaktor Frisch sa stotožnil s obžalobou ešte pred súdnym dokazovaním údajnej zločineckej činnosti. V deň zverejnenia rozsudku vyšiel pravde aj redakčný úvodník. Súd ľudu, v ktorom Šimečkov dedo Frisch víta prísny a spravodlivý trest a rozsudok štátneho súdu považuje za opravdivý verdikt ľudu. Ak dnes počúvate heslá o ruských agentoch, vlastizrade, vyzvedačstve a podporovateľov Putinovej vojny od eurokomsomolca Šimečku, tak viete, po kom to zdedil. Bola o tom vydaná aj publikácia, ktorá sa na tento proces pozerá očami dobovej tlače a tam spomínané články nájdete. V nej sa uvádza i to, že tlač zohrávala kľúčovú úlohu pri agitácii. Vtedajšia propaganda mala pracujúci ľud navigovať v prijímaní správnych postojov. Novinár či pracovník oznamovacích prostriedkov mal povinnosť verne slúžiť tzv. Ideologickému frontu, v ktorom mali novinári dôležité postavenie, porovnateľné s postavením vojenských zložiek. Veľmi podobné boli aj pracovné metódy, a to najmä kampaňovitosť a vysoký stupeň prepracovanosti a organizovanosti akcií. Propagandistická mašinéria, ktorej ako prirodzený prvok fungoval aj prokurátor sudca a aj údajní svedkovia, fungovala ako dobre organizovaná skupina, zabezpečujúca do stanoveného termínu spoločensko-politickú objednávku. Nepripomína vám to dnešnú mediálnu kampaň spojenú so zneužívaním trestného práva voči opozičným politikom, režirovanú dnešnými trockistami presadzujúcimi nový sorošovský svetový poriadok. Úplne rovnaký priebeh mala
aj novinárska kampaň proti Horákovej, kde spolupáchateľmi justičnej vraždy boli novinári ako Fríš, ktorí opäť prinášali výzvy pracujúcich, požadujúcich trest smrti pre zradcov ľudu. Jazyk bol totožný s frázami a proklamáciami z kampane proti Vojtašakovi. Pripomeňme, že Milada Horáková, Záviš Kalandra, Ján Buchal a Oldřich Pecel boli preto 27. júna 1950 popravení. Bolo to deň pred prehlásením vlády k ďalšej kampani boju proti Mandalinke Zemiakovej. Publikácii s názvom Propagandistické kampane v Československu v rokoch 1947-53 nájdeme aj správu pre predsedníctvo strany o stave akcie proti Mandalinke Zemiakovej. Tá uvádza, že k 10. júlu 1950 priniesli denníky za prvých 10 dní 702 článkov na tému boja proti americkému chrobákovi. Citujem z tedajších novín. Zanesenie Mandalinky na naše polia je len jedným z ďalších článkov v reťazí provokácií amerických imperialistov. Nenávisť imperialistov proti našej republike, proti ľudu sa nezastaví pred žiadnym zločinom. Za každú cenu sa snažia rozvrácať budovateľskú prácu. V roku 1954 došlo aj k prípadom, kedy sa údajné rozširovanie Mandalinky Zemiakovej objavilo aj v rozsudkov. Krajským súdom Ústí nad Lame bol odsúdený poštový úradník Jozef Sluka na 11 rokov za trestný čin velezrady, pretože konal prípravy pre zvrhnutie ľudovodemokratického zriadenia. Čomu chcel dospieť tým, že rozširoval škodcu Mandalinku Zemiakovú. Pred súd sa pre Mandalinku Zemiakovú postavil aj zamestnanec Československých železníc Václav Smá. Krajský súd Plzni ho v roku 1954 odsúdil vo vykonštruovanom procese na 25 rokov väzenia za to, že údajne pracoval pre západonemeckú rozviedku a tiež šíril amerického brouka. Dnes to máme opäť, len vatikánskych a imperialistických agentov nahradili agenti ruskí. Podpalačov vojny z Vatikánu nahradila Putinová vojna. Miesto mandáliniek dnes zamorila ruská propaganda nás všetkých. Friša nahradila Todova, Urvalka nahradil Lipšic, Brožovu, Polednovu nahradila Záleska, Eštebe zase Naka a kolektívne výzvy už nespisujú pracujúci z národných podnikov, ale komedianti z divadela mimovládiek. Vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, člen Progresívneho Slovenska, Šucha povedal, že Slováci majú pokazené chromozómy. Tento jeho výrok sa rozhodne nedá aplikovať na slovenskú populáciu. No v prípade niektorých konkrétnych rodín vystihuje podstatu dokonale.